Myslím, že od začiatku sme hrali ako tím a začali sme hrať defenzívne. Myslím, že to bol kľúčom k tomu, že sme vyhrali. Prvý polčas sa nám to veľmi nedarilo, bo neboli sme také v pohode, ale druhý polčas sme skúšali niektoré ťažké strely, ktoré sa podarili a myslím si, že kľúčom bola tímová hra. Niekoľkokrát družstvo Gudenčos dokázalo superovi odskočiť na 8, na 9 bodov, nikdy nie na 10 a viac. Nikdy to nebolo dvojciferné. Kde sa to napokon zlomilo? Kde bol ten rozhodujúci náskok, rozhodujúci trhák? Myslím, že v druhom polčase sme hrali dobrú obranu, nedovolili sme im otvorené strely, ani nepustili sme ich k hre, takže toto bol ten trhák alebo ten kľúčový okamih. Dlho si sa držali v nádeji na dobrý výsledok aj v Istambule proti Fenerbahče, ale teraz sa to podarilo celé asi odčiniť. Teraz je naozaj ten pocit, ktorý si naplno užívate. That's true. In Fenerbahce, myslím, že toto je veľmi dobrý okamih pre nás. Vo Fenerbahce sme mali strašne zlú strelbu. Makali sme tento týždeň na tréningu a myslím, že tu sa nám aj oveľa lepšie hrá. Je tu plná hala, čo je pre nás oveľa lepšie. Full gym, so this is for us so important.